Ešte raz vás vítam na ekonomických rečiach a dneska by som chcel v rámci diskusie o degrowthe privítať nášho hostia Tomáša Imricha Profanta z Ekonomickej univerzity v Bratislave. Ďakujem za pozvanie. A známeho analytika Inés Roberta Chovanculiaka. Dobrý večer. A ďakujem za pozvanie. Po tomto kostrbatom úvode ja len stručne načrtnem, že 60 minút sa chceme baviť bez vás a nasledujúcich 30 minút s vami. Aby som to zjednodušil, bude veľký priestor na otázky po základnej debate, ktorú sme si nejakým spôsobom zaramcovali a dúfam, že tá debata bude stať za to. My aj z tohto vydania ekonomických rečí urobíme záznam na YouTube na vršku, takže keď si nestihnete zapísať ten kľúčový argument do vašej obhajoby, tak ho potom nájdete na YouTube. Tak, ja by som začal úplne základnou otázkou a to je, ako sa má správne do slovenčiny preložiť slovo degrowth a ako sa dá zadefinovať tá myšlienka degrowthu v pár vetách. Ak teda môžem začať, ďakujem za slovo. Degrowth, ja som to teda preložil kedysi ešte dávno, už je to viac ako 10 rokov ako nerast a odtedy to takto používam. Mimovládna organizácia Bystro, komunitná obývačka, používa termín bezrast. Možno, že je trošku presnejší, neviem, či je krajší. V zásade aj v angličtine by sa to možno malo skôr volať agrowth, v zmysle ako keby ako ateizmu. Že je to, že nie ste vlastne nejakým spôsobom proti Bohu, ale skôr akoby neveriaci v rast. Je tam samozrejme predpoklad toho určitej akoby zmenšenia tej ekonomiky, ale primárnym cieľom samozrejme nie je zmenšovať ekonomiku, primárnym cieľom je zlepšovať udržateľnosť a život ľudí. A teda, ak sa pýtate na definíciu, tak neraz sa dá definovať ako a teda musím sa priznať, že na toto som sa nepripravil, takže to teraz trošku musím vymyslieť. Je to postupný pokles výroby a spotreby takým spôsobom, aby výroba a spotreba prebehovala udržateľným spôsobom a zároveň sa zvyšovala životná úroveň pri raste rovnosti v spoločnosti. Ja sa ospravedlňujem, že som to nepovedal o mnoho kratšie, tá definícia je kratšia, ale toto sú jej hlavné elementy. Toto nie je skúška, takže kľudne tu môžeme... A kľúčový je teda ten termín, že vlastne, že zlepšuje ten život. Že neraz má akoby, že vlastne neviem, vždy sa bavíme o nejakom uskromňovaní a niekto hovorí o vrácení sa do jaskýň a lození naspäť na stromy, tak v podstate na toto neraz má akoby nejaké protiargumenty, že cieľom je zlepšiť ten život náš. Ja sa musím priznať, že mne ako ekonomovi to znie ako nejaké drevené želiesko, hej, že nejdeme raz, ale ideme zlepšovať život. Ale... Takto, že cieľom nie je dosahovať rast, ale cieľom je dosahovať zlepšovania kvality života. Áno, a za teda udržateľného ekonomického systému. A ako je definovaný rast? Pretože rast môže byť definovaný rôznymi spôsobmi. Áno, čiže rast pre nerast je definovaný ako rast akoby v podstate spotreby materiálov a energie. Čiže to, čo niečo, akoby ono to veľmi koreluje s HDP, ale nie úplne. A teda rast, nerast nebojuje proti rastu HDP, akoby to je akýsi sekundárny cieľ, alebo derivovaný cieľ. Cieľom je zastavenie rastu spotreby materiálov a energie. Kebyže ty máš povedať, že čo je filozofiou
ekonomického myslenia vo vzťahu k rastu, tak by si povedal čo? V súčasnosti, ako mainstream, alebo vôbec ekonom, ako sa pozerá ekonom na rast? No, ekonom sa pozerá na rast dnes cez rast HDP, a keď niekto povie nerast, ako pokles HDP, tak ja ako ekonomom vidím recesiu. Že proste začneme menej vyrábať, menej spotrebovať, a to sa definuje u nás v ekonomii ako recesia. Ale možno, že ak sa môžem vyjadriť k tomu, že čo podľa mňa je nerast, bo ja som vstupoval do tohto odvetvia ako neznalý, tak prvé, čo som urobil, že som si pozrel nejaké štúdie, a existuje taká štúdia prehľadová, ktorá, neviem, sa pozerala na nejaké vysoké stovky rôznych paperov a štúdií a sledovali, že čo riešia tí autori, ktorí hovoria o neraste. A mňa to teda dosť šokovalo, lebo tam tí autori riešia také veci ako trh práce a ako zavádzať regulácie v zmysle skracovanie pracovného týždňa, zvyšovanie minimálnej mzdy, oni to volajú living wage, alebo regulovanie maximálnych miest a proste ďalšie takéto obmedzenia na trhu práce, čo by som akoby nespájal hneď priamo s nerastom, čo bola pre mňa akoby nejaký myšlenkový smer, ktorý skôr rieši nerast napojenie na životné prostredie. Ale oni tam neriešili iba pracovný trh, ale riešili napríklad, lokalizmus a nejaké zavádzanie družstiev, alebo potom boli tam témy, ktoré sa týkali paternalizmu, hej, že proste budeme, riešiť, čo tí ľudia spotrebujú, čo nakupujú, alebo tam riešili, argumentovali proti armádnemu priemyslu, proti zbrojárskému priemyslu. Čo znova, keby ja som úplne nepochopil v zmysle na napojenie na životné prostredie, keďže napríklad teda konkrétne obrana a zbrojárske priemysel je nejaká jedna zo základných funkcií štátu, a nechápal som úplne, prečo to začali riešiť práve títo ľudia, ktorí riešia nerast. Takže aby som to mal, že tak zhrnul, že ja som tam uvidel taký spoločný menovateľ, že to boli mnohé také ľavicové, socialistické, až nejaké marxistické rôzne teórie pod jedným dážnikom, ktorý sa volá nerast. A tá environmentalita a to životné prostredie tam tvorilo iba nejakú malú časť toho. No, myslím, že to je celkom korektné akoby definovanie, alebo teda, akoby tiež som čítal taký článok, nie som si či to bol ten istý, a myslím, že tam bolo nejaké číslo 70%. Politik nerastu sú vlastne sociálne politiky, napríklad teda trhu práce, akoby navrhované nejakým spôsobom, proste zozbierané z rôznych iných paperov, takáto metaanalýza. A nerast je jednoducho, akoby snaží sa podať nejakú zmysluplnú alternatívu, a výraznou súčasťou tej alternatívy je práve nejaká zmysluplná sociálna politika, ktorá zaistí akoby ten lepší život pri tej akoby zmenšujúcej sa ekonomike. A možno k tomu by som sa vrátil k tej recesii. Áno, je to tak, teda v ekonomii samozrejme recesia. Pokles HDP je recesiou, teda po dvoch kvartáloch. A v neraste ten rozdiel je v tom, že je to vlastne plánované, kdežto recesia je niečo, čo je neplánované a nechcené, čiže v neraste je to plánovaná vec. No a je spojená samozrejme s politikami zamestnanosti, je tam výrazne diferencované, aké sektory akoby majú klesať a aké majú rásť. Teda tá politika zamestnanosti, aby ľudia neprichádzali o zamestnanie, ako aby to tu nebolo ako za veľkej krízy. Aký je rozdiel medzi nerastom a plánovanou ekonomikou potom? No, tak samozrejme, je tam viacero vlastne prúdov, to čo aj teraz spomenul kolega. Nie je to centrálne plánovaná ekonomika, ak na toto narážate. Mňa to napadlo, keď ste rozprávali o tých pracovných miestach, ako zabezpečiť, aby tie miesta vznikali a podobne. Áno, tak je tam, akoby existuje politika, ktorá je súčasťou akože nerastových politík, čo neznamená, že všetci, čo nejakým spôsobom súhlasia s nerastom, súhlasia s tou konkrétnou politikou, a to je vlastne právo na pracovné miesto. Čo je v podstate niečo, čo teda bolo aj za minulého režimu. Teraz to nemáme.
a tak jednoducho ten štát sa postará o to, aby takéto pracovné miesta vznikali a budú proste v nejakých akoby sektoroch, kde majú čo najväčší zmysel. Akože my vlastne nemáme problém s nejakým dostatkom pracovnej síly, skôr naopak. Takže toto je toho súčasťou. Určite tam je snaha o zavedenie ako keby nejakých zmysluplných celoštátnych politík, tak ako máme aj dnes diaľnice stavia proste štát a nemáme tu súkromných staviteľov diaľnic, čo sú teda, najkrajnejšie formy nejakého libertarianizmu. Ale zároveň teda nerast vo svojej podstate usiluje decentralizáciu. Má o mnoho bližšie k demokratickej, ekonomickej demokracii, kde teda firmy nie sú vlastnené pár majiteľmi, ale vlastne ich vlastne zamestnanci. Ja si ešte dovolím jednu otázku, že kedy sa povie, že ten riadený pokles HDP je už tak akurát? Tak v zásade to základné číslo je asi tých 350 častíc na milión častíc CO2. Asi milión častíc ako vzduchu. A to čiže merateľom je emisie CO2 vo vzduchu. Dneska sme na nejakých 414, 415. Takže aby sme sa vrátili k nejakému udržateľnému klimatickému prostrediu, tak sa musíme vrátiť do doby niekde pred priemyselnou revolúciou na tých 350 ppm. Hej? No to je úplne základná vec, akoby prečo ten nieraz nejakým spôsobom existuje, alebo teda čo hlása, ale on ako keby usiluje aj o inú spoločnosť. Ja len akože, ak sa bavíme o úplne tej úplne najzákladnejšej veci, o tej udržateľnosti. Hej, akože na tých 350 máme tú klimatickú krízu. Tam potom máte samozrejme predstavu, že možno, že by sme nemali usilovať byť niekde akože 348 alebo 349, ale že by bolo zmysluplnejšie mať akože poriadne veľkú rezervu v tom našom súžití s prírodou. Tak skôr takýto argument by tam zaznel, neviem, keby tu možno sedel niekto iný, aby proti tomu argumentoval, čo som práve povedal. Dobre, ja mám tú diskusiu trochu štrukturovanú. My sa k tej klíme ešte vrátime, pretože tých 350 počujem vlastne prvýkrát, neviem, ty sa s tým stretol? A trošku to potom zarámcujeme do kontextu. Lebo keby De Grove sa presadil na konci 19. storočia, povedzme, že na konci 19. storočia bolo CO2 v atmosfére 349, tak to znamená, že to by bol ten udržateľný stav a riešili by sme iba sociálne politiky a blahobyt obyvateľstva. Neriešili by sme priamo to, či má HDP klesať alebo rásť, ale riešili by sme len zavádzanie tých dobrých politik. Tak v zásade áno, akoby keby sa D-Ross presadil, ale ja si myslím, že on by sa nepresadil. Akoby by ste mali vtedy rôzne hnutia a samozrejme s tou ekológiou to tiež nebolo úplne akože ružové na nejakých konkrétnych miestach, akože sa ničila tá príroda aj vtedy. Tí ľudia sa jednoducho nepresadili voči tomu, voči tým elitám. Jasné. Išlo mi len o to, že by tam nebol tento všeobjímajúci cieľ alebo to nastavenie toho, že ako by to malo klesať, ale Robo, čo by si ty dnes robil, keby sme nemali 100 rokov ekonomického rastu? To súvisí asi aj s tým, čo som povedal hneď ako prvú vec, že pre mňa ako ekonoma znie tá predstava, že môžeme ekonomicky klesať, alebo teda môže HDP klesať a zároveň môžeme zvyšovať blahobyt ľudí a že tí ľudia sa budú mať lepšie ako to železné drevené železko. Že jednoducho to nedáva úplne zmysel, lebo my aj vidíme v histórii, že teda ľudia po dlhé 10 000 a rokov žili na nejakej úrovni svojho blahobytu, ktorá oscilovala mierne hore-dole, ale potom práve v tom 19. storočí vidíme tú hokejku, ktorá vystrelí hore
a kde vidíme také tie veci, ako ja neviem, že klesá úmrtnosť novorodenecká, predlžuje sa život, neviem, rastie zaškolenosť detí a zlepšujú sa v zásade všetky aspekty, ktoré my ako ľudia sledujeme. A asi tuto sú vzdelaní poslucháči, ktorí čítali všetky tie knihy, ktoré hovoria o tom, ako sa dnes máme úžasne oproti pár dekádam dozadu. Hej. Takže ja si myslím, že keby sme nemali ten rast v tom 19. storočí, tak dnes by sme žili oveľa smutnejší, chudobnejší a horší život. A niektorí ľudia by pravdepodobne diskutovali, ako my tu teraz diskutujeme, ale bola by to nejaká taká tá menšina elít, ktorá si to môže dovoliť. Ale drvá väčšina ľudí by teda trávila väčšinu času vo fabrikách a večer by boli radi, že môžu sa ísť vyspať a nie tu teraz sedieť a na pive a počúvať nejakých ekonomov a modrujúcich ľudí. No a súčasťou toho ekonomického rastu v poslednom období je technologická zmena alebo technologický progres. A tá moja otázka je, mal by štát napríklad podporovať vedu a výskum? Mal by financovať rozvoj technológií v prostredí nerastu? Jak dovolíte, tak zareagujem. Aspoň, aby som teda povedal ten ľavicový protiargument tradičný. Áno, samozrejme, v 19. storočí tie podmienky boli pomerne asi pre nás nepredstaviteľné. A hoci pre mnohých iných na tejto planete dosť podobné. A to zlepšenie, akoby je otázka, s čím prišlo, či to bolo vďaka hospodárskemu rastu, alebo to bolo vďaka sociálnym hnutiam, ktoré sa pretransformovali do odborov a ľavicových politických strán a tieto vlastne akoby zaistili celé toto zlepšenie, tak samozrejme tá ľavica hovorí teda trošku iný príbeh. A druhá vec je, ten hospodársky rast išiel s obrovským ničením životného prostredia a našej planety, ktoré práve vlastne dneska žnieme tie plody v podobe nielen klimatickej krízy. Čiže asi toto bol ten teda základný protiargument na tento argument. Čo sa týka vedy a technológie, nerast je pomerne technofilné hnutie. Máte samozrejme v tom zelenom hnutí máte množstvo akoby viac nejakých ezoterických hlbín, ekológia sa to napríklad volá, alebo hlboká perspektív, ktoré nejakým spôsobom sú proti technológii. Nerast je veľmi technický v tom, že vlastne počíta emisie, počíta HDP, počíta rast práve materiálov a energie. Všetky tieto akoby čísla vlastne máte v akademických článkoch, ktoré sa publikujú v podstate akoby v prírodných vedách, nielen akoby v tých sociálnych. Čiže rozhodne táto časť nerastu podporuje vedecký pokrok, akurát by teda usilovala o to, aby sa tá veda snažila o vlastne vyššiu udržateľnosť pomocou vedy. Akože veda a výskum robí akoby strašne veľa vecí. Ja neviem, tak dneska asi sú lepšie, ja som ospravedlňujem, že ma nič lepšie nenapadá, použiť botox na zlepšenie svojho tela. Tak to je akože tiež vedecký pokrok nejakým spôsobom, ale tak neraz by usiloval o trošku iným smerom, aby išiel ten vedecký pokrok. Ak môžem ja iba v krátkosti zareagovať na ten protiargument, môjim protiargumentom. Ja aj ako teda ekonom si viem predstaviť, že tí odborári a tie ľavicové hnutia nejakým spôsobom prerozdelili ten rastúci koláč, ktorý priniesol ekonomický rast. Hej, že teda ten ekonomický rast spôsobil, že to je taká tá rúra, ktorá nám upiekla veľký koláč a že tí odborári dokázali možnože nejak ovplyvniť to, aký podiel komu išiel, ale bez toho ekonomického rastu by nám tí odborári a ľavicové hnutia boli v zásade na nič, lebo my máme krajiny, kde teda to tam riadia ľavicové hnutia a odborári sú silní, ale nemajú ekonomický rast a nemajú čo rozdeľovať a hadujú tam. Takže toto je podľa mňa akéby dôležité si uvedomiť, že ten ekonomický rast vôbec priniesol niečo, čo môžeme rozdeľovať. A áno. Protiargument na protiargument k argumentu. Protiargument, áno. Tak samozrejme, nieraz nie je proti
tomu rastu spotreby a výroby do určitej miery. Čiže, no. A možno, že ešte poviem k tým, alebo teda, necháme pána moderátora, nech povie otázku. Nie, je to dobré hlavne na krčnú chrbticu. Ešte sa takto spýtam. Znamená to, že by to mal byť štát, ktorý určuje noty, ktorým smerom sa má výskum uberať? Ako dosiahneme to, že nejaký blázon v Kalifornii nebude investovať do rakety, ktorá vyniesie auto do vesmíru, ale bude špekulovať nad tým, ako lacnejšie vyčistiť vodu v oceánoch a premeniť ju na pitnú? Vo všeobecnosti platí teda to, čo na začiatku hovorí kolega, že nerast je do veľkej miery etatistický. Čiže toto by tam akoby spadalo, že by sa nejakým spôsobom ovplyvňoval smer výskumu a vývoja, hoci takúto politiku o takej som ešte nikdy nečítal. Ale zároveň súčasťou nerastu je aj akýsi, akoby, ekonomická demokracia, jednoducho akoby federácia vlastne nejakých podnikov, môžete to nazvať anarchosyndikalizmom, jednoducho takéto myšlienky sú súčasťou nerastu tiež. Je tam určite trenie, hej, trenie, akoby napätie medzi nimi. Dobre. Mám tu v rámci tej kapitoly ekonomického rozmeru nerastu takú dôležitú otázku. A teraz položím tú istú otázku na obidve strany. Akým spôsobom vytiahnuť ľudí z chudoby v rozvojových krajinách? Čo je tvoja... Čo je tvoj liek na problémy ich chudoby? No ono sa to v prvom rade už deje. A znova ja viem, že ľudia, ktorí tu prišli, tak nemusia to znova počuť, ale je to dôležité neustále dookola opakovať, lebo niektorí ľudia spochybňujú aj tento veľký nárast blahobytu, ktorý nastal práve v rozvojovom svete, niečom, čo sa nazýva globálny juh, kde ešte pred 60-70 rokmi viac ako polovica ľudí žila v extrémnej chudobe, to znamená, že žili z menej ako dolára alebo $2 na deň a dnes je to percento pod 10%. Napríklad v Číne, ktorá urobila to, čo my ekonomovia chceme, aby urobili všetky krajiny, že otvorila sa trhom západným, začala spolupracovať, vpustili tam investorov, tak v Číne ešte v 70. rokoch bolo v extrémnej chudobe viac ako 60% ľudí a dnes to nie je ani 1%. Takže Čína je akoby úžasný príklad toho, ako krajina, kde naozaj tí ľudia doslova hladujú častokrát, dokáže za jednu generáciu, alebo pár generácií, sa dostať do stavu, kde už v zásade nemajú problém s extrémnou chudobou. Takže ten návod my ekonomia poznáme už dlhé storočia a je to teda zapojenie sa do medzinárodného obchodu, liberalizácia trhov a nechanie podnikateľov, aby robili, čo vedia. Tak ja teda naozaj ďakujem za pozvanie. Tu je asi 5 vecí, na ktoré by som rád reagoval. Sú to samozrejme klasické argumenty, takže ťahanie z biedy, že teda sa to už deje. V podstate toto je sporné tvrdenie. Dneska je teda tá hranica $2.15. A od roku 1980, akoby závisí od toho, kedy sú tie posledné dáta, v podstate tá chudoba ako keby samozrejme klesá, keď používame túto metriku. Ale ak používame túto metriku, tak to znamená akoby $2.15, že koľko si toho kúpite v Amerike za $67 mesačne. Že keď už máte $68, tak už nie ste chudobní. Čiže o tomto sa vlastne bavíme. A v podstate ja si myslím, že by sme sa o tom vôbec nemali baviť a tú hranicu by sme vôbec nemali používať. Ak použijeme zmysluplnejšiu hranicu, tak vonkoncom nie je jednoznačné, že dochádza poklesu. Naopak niektoré dáta ukazujú, akoby keby sme použili hranicu $8 na deň alebo proste takúto nejakú inú hranicu, kde teda toho, čo je to chudoba, čo sa nazýva etická hranica chudoby a u nás samozrejme je hranicou chudoby 60% mediánu, čo je zhruba teda
460, 470 eur, vo Francúzsku je to 1200 eur. A keby sme počítali, koľko ľudí má 1200 eur na svete, tak akože neviem koľko, proste 7 miliárd, 7,5 alebo niečo také, hej. Ale vy tvrdíte, že nerastie počet ľudí, ktorí majú vyšší príjem, ako je 470 eur na Slovensku? Teda musím sa priznať, tieto dáta nepoužívam, akože ja sa bavím o tej hranici chudoby, ktorú používa Svetová banka. Pretože ako tento názor vlastne hovorí, dobre, ako definícia chudoby je stanovená na 2 eurá, mne to dáva zmysel, ja si pamätám, že keď som bol na civilke, tak mi to vychádzalo 84 korún na deň a z toho som musel prežiť ekvivalent nejakých 3 eur. Ale ak tú hranicu stanovím na 10 dolárov na deň, tak aj tak počet ľudí, ktorý je nad tou 10 dolárovou hranicou, rastie aj v tých rozvojových krajinách. No globálne tento počet, akože od roku 1980, akoby myslím si, že rastie. Akože ja mám graf teraz v hlave, ktorý je asi do roku 2013 a tam to akoby rastie. Keď dáte pre Čínu, tak to rastie úplne jednoznačne. Ale hlavne to sa bavíme o 4 miliardách ľudí, čiže aj keby klesal nejakým pomalým spôsobom, tak vôbec to neznamená, že je to v poriadku. No je, ale keďže narastol radikálne počet obyvateľov, tak ako nás zaujíma podiel ľudí v chudobe. A aj keď tú hranicu posuniem vyššie, tak v čase mne podiel ľudí klesá. No, ako, ja nemám tie najnovšie dáta pre tie rôzne etické hranice, ktoré existujú. Ako vy... Ten graf, ktorý používam ja, ktorý proste vyšiel v roku, ja neviem čo, 2019, tak tamto jednoducho ten počet ľudí rastie, ktorí sú chudobní. Absolútny počet. Potom, teda, Čína sa otvorila trhom. Čiastočne. Čína samozrejme čiastočne liberalizovala svoj trh, ale zároveň používa politiky, ktoré sťažujú akoby nejakým spôsobom tú liberalizáciu, ak to tak mám povedať. Myslím si, že finančným trhom sa neotvorila úplne. A to je dosť zásadné. No a významnou súčasťou toho samozrejme boli národné politiky, akoby industrializácie, ochrany časti týchto trhov, takisto ako to teda predtým robila samozrejme Korea a Tajvan. A významnou súčasťou toho je, ktoré politiky viedli k tomu poklesu chudoby v Číne, ktorý sa udial. Či to boli teda tie údajné politiky alebo čiastočné politiky liberalizácie, alebo či to boli sociálne politiky, ktoré sa vlastne diali akoby predtým, viac predtým, než v posledných rokoch. A posledný argument, toto všetko sa samozrejme deje akoby s klimatickou krízou, akoby, čiže to celé vlastne vôbec nie je v poriadku z tohoto hľadiska. Samozrejme, teraz tu môžeme každý šermovať nejakými dátami a grafmi, ale podľa mňa, keď sa pozrieme aj na čísla, ktoré sú oveľa exaktnejšie, ako napríklad doba dožitia alebo novorodenecká úmrtnosť, to jednoducho vidíme, že v tých krajinách sa zlepšuje výrazne. A to teraz sa nemusíme baviť, že či je to tým, že sú to 2 dolára alebo 10 dolárov, ale toto sú ukazovatele, ktoré hovoria o tom, že tým ľuďom sa tam darí lepšie. Hej? Že neviem si predstaviť svet, kde sa tá situácia tých ľudí ekonomicky zhoršuje, ale zároveň sa dejú tieto trendy v iných tých ukazovateľoch. Ja nemám tieto, ale ja sa bavím o chudobe, tak nemám dáta k dispozícii. Hej, ja rozumiem tomuto pohľadu a je dôležité ho spomenúť, pretože tá doba dožitia a šanca prežitia vlastných detí je ako kľúčový faktor kvality života. Že tam boli akože roky, kedy rastla doba dožitia rýchlejšie ako jeden rok. To znamená, že tí ľudia ako keby naozaj žili jeden rok, ale zvýšila sa im doba dožitia o viac ako jeden rok a tým pádom sa keby... Áno, ale to je štatistický fenomén. Ja ti do toho skočím. Čo by bol teda ten spôsob, ako tých ľudí vytiahnuť z tej chudoby? Podľa nerastu. Ako, ty vlastne prezentuješ to, že ten ekonomický rast ich postupne vyťahuje, že sa deje nejaký proces. A my máme akoby kontrolnú vzorku, hej, že máme krajiny, kde sme skúšali inú politiku redistribúcie, dotácie a pomoci konkrétnym štátom cez finančné injekcie. To je napríklad Afrika, hej.
A dnes sa píšu celé knihy o tom, ako extrémne zlyhala táto pomoc v druhej polovici 20. storočia, kde tie peniaze sa jednoducho nedostali k tým ľuďom a nefungoval tento prístup. A vidíme, že v Ázii, v tej východnej Ázii, tam nastal presný opak a tam to fungovalo. A tam robili predovšetkým to, že sa otvárali trhom. Hej, že ak popri tom sa rozširovala aj nejaká sociálna a lavicová politika, tak to znova nebol ten koláč, ktorý sa tam upiekol, ale to už bol iba prerozdeľovanie toho existujúceho koláča. OK, možno ešte k tej dobe dožitia, že ten argument bol, že v ktorých krajinách a na základe akých politík. Čo sa týka toho zlyhania rozvoje pomoci, teda neverím, že ja, ktorý som teda veľký kritik, ju idem obhajovať, ale máte samozrejme aj príklady opäť Južnej Koreji a Tajvanu, kde vlastne došlo k výraznej pomoci v 50. rokoch, ale akoby o mnoho väčšej ako kedy v Afrike, akoby akože v percentách HDP to bolo, ktoré proste išli pri, akože od Spojených štátov, samozrejme v kontexte studenej vojny. A následovali politiky, kedy vlastne sa vedie diskusia o tomto azijskom zázraku, ako sa to volá, kde tá samozrejme Svetová banka tvrdí, že to je vďaka liberalizácii. Alice Amsden, Robert Wade, ale aj mnohí ďalší a v zásade, ja to už dneska považujem za nejaký spôsob preukázané, argumentujú tými politikami, ktoré sa diali. To boli teda politiky selektívneho uzatvárania, otvárania sa, podpory domácich priemyslov, infant industry, využívanie vlastne buď znárodnenie, akoby používanie bank na tú podporu, alebo akoby incentívy pre banky, aby nejakým spôsobom konali. Čiže všetky takéto štátne politiky ako keby podľa tejto druhej strany viedli k tomu obrovskému teda údajnému zázraku, ktorý opäť je ekologicky neudržateľný, ale z toho ekonomického hľadiska sa to považuje za zázrak. No a ako ich teda vytiahnuť z tej chudoby? Tak boli by to nejakým spôsobom, ako ich vytiahnuť z chudoby. Nerast toto úplne nerieši, venuje sa tomu, akoby máte na to rôzne proste politiky. Jeden z nich je samozrejme byť nejakým spôsobom spojený s tým trhom a presne urobiť to, čo robili teda tieto krajiny východnej Ázie. Druhá možnosť, ktorá ale ako keby nie je považovaná za úspešnú, substitúcia dovozu vlastnou výrobou. Niektorí ju považujú za akoby neúspešnú, respektíve v podstate bola neúspešná, ale z akých príčin je otázka. Ono častočne to isté robili, ale trošku inak tie ázijské krajiny. Teda to je jedna vec. No a potom tá marxistická perspektíva je odstrihnutie sa od globálneho trhu, snaha o vybudovanie vlastne lokalizácia produkcie, o čo teda najmenšiu tú výmenu s tým zvyškom sveta. A to ten neraz by presadzoval primárne teda z tých ekologických hľadísk. Mhm. Furt mi chodí po hlave... Ty chceš diskutovať, ty chceš menej klásť otázky, tak chudne. Furt mi chodí po hlave Vietnam, ktorý je oficiálne socialistická republika, má to ako v názve. Nechodí po hlave Severná Korea, ktorá je nad tou južnou a... Ktorá sa venuje lokalizmu, ak to tak môžeme povedať. Ona sa uzatvorila. Akože, čo by neraz kritizoval na Severnej Koreji? Lebo tam sú splnené tie podmienky. Tá uzavretosť, lokálna spotreba, štátne plánovanie, všetci sú zamestnaní. A teda prvom je samozrejme tú autoritárskú formu vlády, ale nerastové, ak chcete nejaké idealizované hnutia, alebo tak sú skôr, akože sa nachádzajú teda na tom globálnom juhu, tak je to hnutie Chiapas, teda zapatisti v regióne Chiapas v Mexiku. Producenti kávy nejakým spôsobom, akože to sú poľnohospodári, produkujú sami pre seba a zároveň čiastočne aj pre ten svetový trh. Tú kávu si môžete kúpiť, keby ste chceli podporiť. Takže to je jedna možnosť. No a potom sú to ako keby družstva, ono akože, ak sme sa bavili o nejakej krajine, ktorá to, ako, ja naozaj neviem o tej Severnej Koreji, na to naozaj nie je veľa dát. Kuba je typickým príkladom tej akoby vlastne revolúcie, ktorá sa udiala
po 89. teda nemyslím tú prvú, ale kedy prišla o tú lacnú ropu zo Sovietskeho zväzu a musela sa vlastne transformovať tá ekonomika, a čo sa nejakým spôsobom udialo. Teraz Kuba je samozrejme chudobná krajina, ale v porovnaní s tými ostatnými na tom ako keby nie je až tak zle, čo sa týka tých indikátorov, o ktorých sme sa bavili. Takže že ju môžeme považovať ako za taký nejaký vzdialený príklad nerastu? Nie celkom, samozrejme, kvôli tej forme vlády. Ten nerast preferuje demokratickú formu vlády a aj teda tú ekonomickú demokraciu, čiže demokraciu v podnikoch a o mnoho väčšiu decentralizáciu. Nerast, ako by podľa môjho názoru, nie je úplne proti niektorým etatistickým akoby politikám štátu, ale primárne usiluje o akoby vlastne čo najlokálnejšiu výmenu, čo najlokálnejšiu výrobu. Demokracia v podnikoch, ty sa chytáš? Vieš, o čom sa bavíme? Viem, o čom sa bavíme. Teraz ja sa pokúsim vysvetliť, prečo my ekonomovia nemáme až tak radi ten lokalizmus a vlastne spájanie prívlastku demokracie so všetkým, čo teda chceme, aby znelo dobre. Teraz už otec ekonomie Adam Smith, keby som chcel začať úplne od základov, písal o dôležitosti dielby práce. Čo asi uznávate, že je dôležitý koncept aj pre ľudí, ktorí obhajujú degrowth a lokalizmus a nejaké demokratické podniky. No a keď chcete robiť akože hlbokú špecializáciu a hlbokú dielbu práce a tým zvyšovať produktivitu, vy potrebujete aj rozširovať trh. Že to sa nedá jednoducho dosiahnuť tým, že vy sa uzatvoríte, lebo vtedy vy dokážete tú špecializáciu robiť iba veľmi na akby, nízkej úrovni a s tým je spojená nízka produktivita, aj chudobnejší život. Aby som to približil. Preto čipy nevyrábame v každej krajine. Alebo že preto v Číne, v jednom meste, Detang, vyrábame jednu tretinu ponožiek z celého sveta. Že to jedno mesto, alebo tá jedna oblasť je taká efektívna a taká vysokoproduktívna, že dokáže zabezpečiť každú tretiu ponožku vo svete. A vďaka tomu máme také dostupné tie ponožky a vďaka tomu sme oveľa bohatší. A že mne to implikuje, že automaticky, keby sme sa takto uzatvorili do takých lokálnejších komunít, tak s tým je spojené ochudobnenie, ale aj zhoršenie životného prostredia. Lebo čo znamená nižšia produktivita? To znamená, že keď chcem dostať nejakú jednotku blahobytu, potrebujem na to viacej nákladov. A viacej nákladov znamená viacej použitých zdrojov, viacej energie a väčšie aj znečistenie. Áno, samozrejme. Čiastočne, teda ja sa mi súhlasím, akoby to je logický argument. Ten protiargument by znel teda... Máte v rámci ekologického hnutia predstavu niečo, čo sa niektorí to nazývajú bioregióny a to je teda ten cieľ, že teda vlastne, že ten región má byť nejaká ako keby vlastne biologická jednotka, skôr než teda ekonomická, ktorá by usilovala o nejakú najvyššiu efektivitu. Ako by vlastne tá efektívnosť nie je tá najvyššia hodnota, o ktorú usiluje daná spoločnosť. Možno viac technicky orientovaný priazne z nerastu by nemal problém s importom z Číny, pokiaľ by bol akoby ekologicky udržateľný. To je ten problém, hej, akože samozrejme to sem ide nejakou loďou, ktorá má nejaké obrovské emisie a my máme obrovské množstva ako keby absurdných cestovaní vo svete takých rôznych produktov, akože možno, že nie ponožiek, ale nejakých iných produktov. Akoby vy môžete mať ten región nejakej menšej veľkosti a mať vyrábať ponožky aj v Číne, ale aj na východnom Slovensku a potom možno akoby niekde až vo Francúzsku, akoby a... Čím nechcem uraziť ľudí na východnom Slovensku. Čiže takto by sa to možno nejako dalo o tom rozprávať. Teraz tá dielba práce versus lokalizácia. Teda áno, samozrejme, čiže za dielbou práce, ale to úplne nevylučuje tú lokalizáciu. Ja by som možno povedal, že to je spojené napríklad aj s mierou inovácií a vôbec schopností udržať technologický pokrok, ktorý máme.
že my keby sme sa uzatvorili do takýchto menších jednotiek, tak my nedokážeme ani udržať tie technológie, ktoré máme k dispozícii. K tomu, aby nám fungovali tu atomové elektrárne, my potrebujeme mať fungujúcu spoločnosť, ktorá spolupracuje naprieč krajinami a do tej spolupráce sú zapojené akoby milióny ľudí. Že sú určité technológie, ktoré nedokážete udržať v týchto malých komunitách a tie, ktoré dnes fungujú, oni fungujú iba vďaka tomu, že žijú v rámci toho globálneho sveta a môžu využívať tie plody tých technológií. Napríklad, ja neviem, tie malé komunity využívajú nejaké solárne panely alebo proste majú vzdelaných ľudí, ktorí vyštudovali na vysokej škole a majú vedomosti o tom, ja neviem, ako pracovať v poľnohospodárstve. Inými slovami, že tie príklady dnes úspešných malých komunít môžu fungovať iba vďaka tomu, že čerpajú z toho globálneho sveta tie výhody, ktoré mu ponúkajú. Ale keby sme všetci prešli na takýto život, tak to by bolo v zásade návrat do stredoveku, hej? Nemyslím si, že by sme sa museli automaticky vzdať všetkých tých technologických výdobytkov, ktoré poznáme. Čo sa týka konkrétne teda jadrových elektrární, tak v prvom rade tie sú v podstate akoby nie sú obnoviteľným zdrojom, takže je to niečo, čo nerast minimálne. Ale je to bezemisný zdroj. No tak ako spotrebuje to menej emisí ako výroba solárnych panelov, výstavba jadrovej elektrárne? Po určitom čase, akoby samozrejme najprv musíte ju postaviť, čo teda nie je úplne bezemisné, a potom teda ťažíte urán a potom teda je tam tá otázka, inak teda ja som o tejto téme úplne nechcel diskutovať, pretože sú určite povolanejší ako ja na tú kritiku. Je tam otázka samozrejme toho ukladania, my to stále nemáme úplne vyriešené, v podstate pokiaľ to musí niekto strážiť, akoby keď to má rásť alebo ísť do nekonečná, tak tie náklady vlastne sa stávajú nekonečnými z logiky toho, ako funguje matematika. Ale ak aj by sme uznali, že teda jadro je zmysluplné, to neznamená, že teraz budete mať akoby federáciu nejakých menších jednotiek, že toto jednoducho je nemožné. Stále, a ten základný protiargument je, že to, čo existuje dnes, je absolútne neudržateľné. Akoby my sme v situácii, že vlastne to sa stalo minulý týždeň, že sme prekročili v jednom dni 2 stupne od tej hranice 1820, alebo ja si to presne nepamätám, ktorá je teda tá základná hranica, o ktorej sa bavíme, ktorá je v tej Parískej dohode. To, čo sme sa pokúšali dosiahnuť, je 1,5. Tie 2 stupne, to je samozrejme v jednom dni, to musí byť nejaký priemer, aby sme povedali, že sme prekročili 2 stupne, ale ako keby ten systém je absolútne neudržateľný, v ktorom dnes žijeme. A no, preto je potrebné ho zmeniť. Chceš to komentovať? Ja sa vám môžem spýtať, že či ak by som teda zobral tú tézu, že ten systém je dneska neudržateľný, čo asi tiež iba nejaká predikcia do budúcnosti, ktorá má nejakú pravdepodobnostnú hodnotu, tak z toho automaticky neimplikuje, že my sa musíme vrátiť akoby do stredoveku. Hej? Že dnes už máme krajiny rozvinuté, ktoré dokážu ekonomicky rásť a zároveň v absolútnej hodnote im klesá objem emisí, ktoré produkujú. Teda my vidíme na tom západe, že existuje príklad ekonomického rastu, ktorý nespôsobuje tieto negatívne externality vo forme zmeny klímy. No, ešte ich spôsobuje, aby sme boli presní. Ale klesajú. Alebo klesá ten absolútny počet vyprodukovaných emisí. A to je akoby dôkaz toho, že môže byť ekonomický rast spojený aj s absolútnym poklesom objemu emisí. Ja by som sa ešte len krátko vrátil k tomu, čo som hovoril predtým. Ešte zásadný je samozrejme tá nerovnosť. Kebyže akoby ako ste hovorili, že vlastne poklesne bohatstvo s tým, že ak sa lokalizuje, súčasťou nerastu je to prerozdelenie. Čiže to obrovské množstvo zdrojov vlastne spotrebúva veľmi málo ľudí na tomto svete a keby došlo k tomu prerozdeleniu, tak by sme sa teda mohli mať o mnoho lepšie aj za o mnoho nižšieho ako keby hospodárskeho produktu. Tuto ja vám to iba skočím, že podľa mňa preceňujete množstvo bohatých ľudí a celkové ich bohatstvo, hej, že Na to sú dáta, akože sú na to dáta, ktoré toto vlastne merajú.
No nie, tak keby som zjednodušene povedal, že na Slovensku je 10 miliardárov v eurách, tak s tým zaplatím jednoročné dôchodky na Slovensku. A ten ďalší rok už nemám. OK, tak ja teda použijem tie dáta, akože asi to dáva zmysel z nejakej štatistiky. Tie dáta, ktoré to počítajú, vlastne hovoria o 20% navýšení emisí alebo teda spotreby energie v prípade, že by všetci ľudia žili minimálne za 5,5 dolára, čo je nejaká akoby etickejšia hranica chudoby. Čiže tí chudobní, akože vlastne tá ich spotreba je o mnoho nižšia a potom ako keby sa tam počíta vlastne nerovnosť a teraz si to už presne, úplne si to presne nepamätám, dneska máme nerovnosť, tam je tá energetická nerovnosť okolo Gini je 0,5 alebo niečo také, je to o niečo nižšie ako tá príjmová. A keby bola 0,13, čo je stále akoby existujúca nerovnosť, tak by sme boli na úrovni 175 exajoulov, čo je, dneska sme na úrovni zhruba 420 exajoulov. Čiže ak by sme mali akoby výrazne nižšiu nerovnosť, mali by sme aj výrazne nižšiu spotrebu, teda v tomto prípade energie. To je to, čo proste tvrdí tento konkrétny článok, hej, že kde to proste niekto počítal. Ale akože budem rád, ak napíšete proti paper, kde poviete 10 miliardov na Slovensku rovná sa akože rok dôchodkov a potom vznikne proste nejaká debata, kde sa to niekam akoby posunie. Ja som o tom zatiaľ čítal jeden článok a to je ako keby jediné, čo som k tomu našiel, hej, akoby ten nerast počíta so zvyšovaním rovnosti. Sú modely, ktoré používajú dokonalú rovnosť, čo je proste nejakým spôsobom chiméra. A teda konečne niekto prišiel s modelom, ktorý používa, nazýva to férová nerovnosť. A je to proste výrazne nižšia nerovnosť, než je dnes. Ale je to podľa prieskumu verejnej mienky. Ale teda poďme na tú, na ten decoupling. Vy si pamätáte, ktorý rok to je tých 350? V ktorom roku sme mali 350? To bolo 1850? Nie, to je počet, ktorý je akože vecami vypočítaný ako bezpečný. Môžete sa prosím vás pozrieť na Google, sú pekné krivky, ako rastie PPM, CO2, že v ktorom roku sme mali 350, kedy to bolo naposledy. Či to bolo niekedy okolo druhej svetovej vojny, alebo ešte v 19. storočí. Pretože tá otázka smeruje k tomu, že Kto bude prvý, tak bude môcť položiť prvú otázku potom. Že hnutie alebo ten lokalizmus vlastne predpokladá nulové využívanie fosilných palív. Je to tak správne? No, tak nenútne. Vy môžete akoby využívať fosilné palíva a sadiť stromy a potom... Áno. 1990. Koľko? Takže 1990. Pretože... Tak, za tých 33 rokov sme to zdvihli na ten súčasný stav, niekde okolo 420 alebo koľko. A trvalo by, myslím, že 1/4 emisí ročne je stiahnutá biosférou nazad. Takže aj keby sme od zajtra mali nulové emisie, tak by to trvalo rádovo 10 ročie, kým by sme sa vrátili dole, ale takáto predstava je ako nemožná a nerealizovateľná. Dekarbonizácia v Európskej únii evidentne prebieha, ako čo sa týka priemerného objemu emisií na človeka, tak tam dochádza dlhodobo k poklesu. Možno sa to teraz trošku spomalilo s covidom, ale tým, jak sa väčšina uholných elektrární odstavila, tak došlo k celkom citeľnému poklesu. A má to teraz dva rozmery. Jeden je, že rok 2050 je číslo, ktoré je arbitrárne stanovené v Parížskej dohode. Nie je to žiadna objektívna premenná. A keď sa človek pozrie do prognózový alebo do scenárov, ktoré
produkuje v tých 7-ročných intervaloch IPCC, tak existuje nejaký ideálny scenár, potom existuje absolútne extrémistický, nezmyselný scenár RCP85 a potom sú tam medzi tým scenáre, ktoré podľa vedcov sú scenáre, ktoré spoločnosť dokáže prežiť za súčasného hospodárskeho rastu. Že ono dôjde k spomaleniu hospodárskeho rastu, ale podľa tých modelov stále ten hospodársky rast nejaký bude. Môžete si to predstaviť zhruba tak, že niekedy v roku 2100 alebo nejakým spôsobom rastie ekonomika do roku 2100 a to spomalenie je také, že nerastie až do roku 2100, ale iba do roku 2096. Že to je akoby, ako keby niekoľko rokov nedošlo k rastu ekonomiky. Nie je to takým spôsobom to zníženie toho rastu, ktoré by znamenalo zhoršenie kvality života. Tam sa vlastne bavíme pri väčšine tých scenárov o tom, že život sa nebude zlepšovať tak rýchlo ako doteraz, ale bude sa zlepšovať. Toto je moment, keď sme si vymenili s Radkisom stoličky a vidíte, že jeho naozaj téma CO2 extrémne baví, tak nech sa páči. OK, tak čiže v podstate tri argumenty. Klesajú emisie v Európskej únii a teda dochádza údajne k absolútnemu dekaplingu. Na to je protiargument, deje sa to veľmi pomaly, ako som hovoril, 2 stupne, už sme teda prekročili minulý týždeň, reálne sme niekde na 1,2, El Niño budúci rok, podľa mňa to bude znamenať minimálne 1,3, a možno 1,4, čiže vlastne my už ideme nesplniť. Proste my by sme potrebovali o mnoho prudší ten, je to akoby, že asi 8 násobok toho, čo sa udialo v tých bohatých krajinách, ak proste citujeme ten istý výskum. Takže pred, akoby, čiže toto samozrejme nerast uznáva, ale toto je ten protiargument. Nedeje sa to vonkoncom dostatočne rýchlo. Nad to existuje, súčasťou toho protiargumentu je, áno, emisie možno klesajú, ale zároveň naďalej stúpa spotreba vlastne tých, ako keby, ani nie tak tovarov, ale tých nerastných surovín. A na to, aby ste mali absolútny dekapling, potrebujete absolútny dekapling všetkého. Akoby vy nemôžete donekonečna spotrebovávať nerastné suroviny, pretože ak budete donekonečna rásť, tak jedného dňa ich jednoducho vyčerpáte akoby z logiky definície konečnosti Zeme. Akože museli by ste donekonečna kolonizovať nové planéty, ale teda mesiac, vesmír sa síce rozpína, a myslím si, že počet planét nie. Takže čiže to je ako keby druhý protiargument, hej, že absolútny decoupling je samozrejme aj v tých iných kategóriách, nie len v emisiách. A tretí protiargument v tomto ohľade sa týka toho, že sa to deje v celom svete. Ono sa to deje v niektorých bohatých krajinách, ale globálne sa to stále nedeje. Tam stále stúpajú tie emisie. No a samozrejme, ono sa to nedie tak, že čím väčší ekonomický rast, tým väčší pokles emisí. Naopak, ako keby tento vzťah je tam, povedzme, že minimálne nejasný. A nevieme, či sme náhodou nevyzbierali to najnižšie položené ovocie v podobe tých uholných baní. K scenárom IPCC, oni vlastne používajú teda ten koncept tých negatívnych akoby vlastne sťahovania emisí z atmosféry, čiže ja by som bol veľmi rád, keby vlastne teda vy, nielen pán kolega, ste mali pravdu, ja by som sa mýlil a ten technologický progres by nám skutočne zaistil ako keby proste minimálne tú našu životnú úroveň, teda bol by som rád, keby aj iným ľuďom na tom globálnom juhu, ale jednoducho tie negatívne, tie technológie negatívnych emisí, na zber tých emisí, ako keby vlastne nie sú, oni akože nefungujú. To je viera v budúcnosť, čo samozrejme ide proti princípu akoby opatrnosti, čo je teda samozrejme princíp, ktorý je akoby v nejakých dokumentoch Európskej únie a my sa s ním v zásade tiež riadíme. Alebo teda neriadíme, mali by sme sa ním riadiť. K tomu by som len dodal tak, že na ušetrenie jednej tony CO2 sme v zásade investovali 100-krát viacej ako na našu schopnosť zachytávať CO2. To znamená, kumulované investície do vývoja solárnych, veterných alebo iných energií
boli ako historicky viac ako 100-násobne vyššie a tá metóda zachytávania uhlíka je, ona je fyzikálne efektívna, ona funguje, akurát je príliš drahá na to, aby bola dostatočne rozšírená. A či už je to zachytávanie zo vzduchu, alebo je to zachytávanie emisií pri výrobe, ale to je otázka, ako či sa máme spoliehať na to, že to vymyslíme nakoniec tak, že to bude dostatočne ekonomicky efektívne. A je pravda, že mnohé tie scenáre, ale aj Európskej komisie, aj Shell, ktorý robí scenáre, tak počítajú s tým, že táto technológia bude časom. Ale odbilo presne 8 hodín. Nie, nie, počkaj. Ale ja som tu teraz moderátor, sme sa vymenili. Ale ešte tu mám jednu tému. No, dobre, tak vyber ešte tému a potom dáme už priestor na otázky. Ja sa teraz zahrám na psychologa. Všetci viete, že som skúsený voľnočasový psychológ. Voľnočasový psychológ. A ja vravím, že evolučná história človeka je postavená na prirodzených biologických mechanizmoch. Niečo, čo riadí ľudské správanie, a niekde na vrchu tých mechanizmov sme si my vytvorili nejakú predstavu slobodnej vôle, ale v zásade ten hormonálny systém ovplyvňuje naše konanie do takej miery, že keď človek nájde cukor, chce ho zjesť viac, ak nájde činnosť, ktorá ho stimuluje, tak chce tej činnosti viac. Ak objaví šťastie a naplnenie v cestovaní, chce cestovať viac. A ak začne budovať dom, chce ho postaviť najlepšie. Keď dáte človeka do firmy, ktorý vidí neefektivitu v tej firme, tak ju chce tú firmu zlepšovať. A vlastne kde človeka posadíte alebo vyhodíte, tak on permanentne začne zlepšovať tú svoju životnú situáciu. A ja mám pocit, že ten nerast očakáva od človeka zmenu v tejto psychológii osobnosti, v tom, že ten človek bude spokojný s tým, čo má, a nebude túžiť po tom, čo nemá. A ako sa k tejto zmene dopracovať bez násilia v demokratickom zriadení? OK, tak ja sa pokusím na empirické vyvrátenie tejto predstavy ľudskej prirodzenosti, čiže existujú v histórii mnohé príklady civilizácií, ktoré vlastne zničili ten svoj priestor, tak ako to robíme dnes my, ale existujú príklady civilizácií, ktoré to neurobili, ktoré boli schopné akoby tak zregulovať svoje súžitie s prírodou, že jednoducho žili udržateľne. Toto je ako keby hlavný argument proti myšlienke tragédie občiny, ktorá bola vlastne takto ako keby empiricky vyvrátená. Koho myslíte? Ktoré civilizácie? Tak ako by mňa teda napadá Iriači v 17. storočí v Japonsku. Tam vlastne dochádzalo k odlesňovaniu. Oni zaviedli mechanizmy, kto kedy ako môže ísť do lesa, si nazbierať napríklad drevo. Takým spôsobom, že teda potom už to drevo vlastne ho neprečerpávali. Akože je to veľmi jednoduché a ako, proste ako keby tu akože, ak by sme súhlasili s tým konceptom ľudskej prirodzenosti, čo ja si nie som istý, či úplne platí medzi psychológmi konsenzus, tak jednoducho tá racionalita týchto Japoncov budúcich, starých Japoncov, vlastne prekonala. Asi myslíš výskum Elino Ostrom? Áno, napríklad, ale nie len jej. Prekonávanie rôznych teda tých tragédií obecnej pastviny. Áno, obecne, no občin. A oni to akoby väčšinou riešili tým spôsobom, že zaviedli nejaké pravidlá, ktoré im umožňovali to, že keď každý sa snažil nejak sledovať svoj blahobyt, tak vždycky tam niekto stál a klepol mu po prstoch, keď chcel napríklad viacej vyrúbať alebo viacej vyloviť rýb alebo niečo podobné. A takéto niečo pomerne dobre funguje v nejakých lokálnych oblastiach, kde je dobre zadefinované nejaké spoločenstvo. Ale práve ten problém, ktorému my dnes čelíme a ktorý tak dobre tu zaznel ako zadefinovaný, je to, že my potrebujeme na úrovni celého sveta niečo podobné. A toto je práve ten problém. Hej, že dnes nie je problém, alebo nie je problém, je menší problém množstvo emisí, ktoré produkuje západný svet, Európa, Amerika a Japonsko, ktorí spolu vyprodukujú menej ako iba samotná Čína. Ale my potrebujeme akoby do tohto celého procesu znižovania emisí, ak teda naozaj čaká nás veľká tragédia, tak my potrebujeme dostať celý svet. A práve to by očakávalo, alebo to by vyžadovalo nejakú zmenu myslenia a prirodzenia tých ľudí.
prirodzeného fungovania tých ľudí. OK, tak akože my máme tiež globálne príklady funkčných politík, akože typicky teda najčastejšie sa používajú freóny a zastavenie zväčšovania ozonovej diery. Čiže možno, že sa to dá, no ale samozrejme to, čo potrebujeme omnoho viac. To není príklad, pretože freóny neznamenali obmedzenie blahobytu žiadneho človeka. Okay. To nemôžeme používať. Je to dobrá dohoda, sme radi, že sa to stalo, ale to není dobrý príklad. Čo sa... OK, tak to bola moja reakcia. Takže som si nepripravil žiadnu ďalšiu, lebo som si myslel, že to bude stačiť ako konkrétny príklad globálnej politiky, akože áno, my potrebujeme akože obmedziť ľudí. Možno, že taký argument, ako fungujú ľudia, OK, ľudia, hej, akože chcú nejak zlepšovať svoj blahobyt, fungujú na základe nejakej snahy, čo vidia u susedov, ale mnohí potom napríklad môžu sú schopní aj robiť akože niečo pozitívne. Ja teda použijem recykláciu. Tak ľudia vlastne dneska akože mnoho viac recyklujú ako kedysi. Proste bola tu nejaká štátna politika, zároveň robia to všetci susedia, tak vy to robíte tiež. Čiže akoby ľudia sú podľa mňa do veľkej miery aj determinovaní nejakým svojim prostredím, preto ten nerast, akoby samozrejme, hej, niekde to musí začať, je to trošku vajce sliepka, ale vy viete použiť nejaké štátne politiky, ktorým nejak zregulujete správanie, zároveň ľudí viete nejak motivovať, proste nudging môžete použiť a takéto veci. A jednoducho, možno, že takýmto spôsobom by sa k tomu dalo prispieť. Ale teda áno, je to dosť zásadná zmena. Ja sa na to pozerám tak, že ten nerast môže byť dobrá nejaká filozofia človeka, ako žiť. Že proste má, leží mu na srdci to, že teda planeta sa alebo životné prostredie na planete sa zhoršuje a on k tomu nechce prispievať. Ale nie je to úplne najlepšia politika, keď povieme nejakému politikovi, že teraz ty zaveď nejakú novú reguláciu, alebo... Ja som nečakal, že vás presvedčím. Ty sa to teda naznačiť, že ja si akože a priori nemyslím, že keď sa človek koná, keď sa človek rozhoduje s tým štýlom, že bere do úvahy aj životné prostredie, napríklad tá recyklácia, z ktorej sa do určitej miery stalo také náboženstvo, hej, že recyklujeme aj to, kde to nedáva úplne ekonomický zmysel a ľudia to robia presne preto, lebo si myslia, že tak pomáhajú planete a robia to ich susedia. Takže niečo podobné sa môže stať aj pri tom neraste, ale bol by som skeptický k tomu, keby sme očakávali, že to teda zavedie nejaký úžasný politik, ktorý príde s nejakou super politikou. Musí to ísť aj z dola. Áno. Dobre. Ideme na otázky? Možno asi na otázky. Počkať, ja som sľuboval prvú otázku. Hentam pán, ktorý nám zistil 89. rok. No bolo to 87. Tak iba polovičku otázky. No. Čiže... Tlačením na ekológiu, ktorá, keby som to zaramcoval, tak sa bavíme o tom, že zelený rast, to je napríklad elektromobilita, aj solárne panely, ktoré si nechávame vyrábať v zahraničí, ktoré znamenajú ťažbu nerastných surovín v zahraničí, ktorá je náročná na emisie. A my tu máme potom pocit, že tu nám máme menej emisí, ale pri vzniku tých surovín dochádza k emisiám v zahraničí. Takže ich vyvážame ďalej. My nakupujeme napríklad všetko z Číny, kde je neekologická výroba, alebo z Indie, alebo z Bangladeša. Čiže my svojou spotrebou a dopytom... To porušte emisie, hej. Či je to viac menej rozumné. A pritom ekonomika Európy upadá. Dobre. Reakcia? Reakcia je taká, že existuje aj výskum, ktorý sa snaží očisťovať o tieto importované, alebo teda exportované znečisťovanie a emisie, ktorý sa pozerá na to, že koľko... Ale on sa pozerá na to, že to, čo my tu spotrebujeme a zarátajú tam aj emisie, ktoré sa tvorili v zahraničí na výrobu toho, čo to my spotrebujeme. A keď sa pozrieme cez túto metodiku, tak v Európe klesá celkové množstvo emitovaných emisí. Takže do určitej miery je to pravda, čo hovoríte? Ale my vyvolávame našu spotrebu a našim obratom na ekológiu. My vyvolávame sociálne ekológiu. Nie, ja vám do toho skočím, lebo už sa trošku točíme dokola. Tá odpoveď... Ja hovorím, že keď to aj zrátame, aj to, čo vyvoláme mimo Európy,
keď to aj spočítame, tak stále to akoby klesá v absolútnej hodnote. Ak môžem zareagovať, tak najprv teda... Máme to tu zdokumentované. Potom si môžete kúpiť za 4 eurá. Najprv teda k tomuto, ono to skutočne takto akoby štatisticky je, sú to tzv. Spotrebné emisie, ktoré zahŕňajú to, čo sa vyrobí teda v Číne napríklad, a tu sa spotrebuje, je to zhruba o 15% viac ako produkčné emisie. Ale to sa veľmi necituje, ale existuje taký výskum, že vlastne vy keď spočítate všetky emisie na svete, akoby to, čo deklarujú vlády, tak je to zhruba o 20 až 30% menej ako to, čo vlastne zmeriate. A nie je úplne jasné, komu pripočítať týchto 20 až 30%, čo je teda pomerne dosť. Čiže, ale áno, akože to sú tie dáta a ten protiargument potom je to, čo som hovoril, že to klesá príliš pomaly. Ja len, aby som podporil to, čo ste povedali, tak akoby je to vlastne z medzinárodnej, myslím si, že energie, agentúry pre energiu, International Agency, Energy Agency, že by sa vlastne muselo zo 40 násobiť ťažba kobaltu a lítia, keby sme teda chceli akoby prejsť na tie elektromobily. Hej, takéto nejaké číslo, ešte som to rýchlo hľadal. Dá sa to dohľadať. Takže je to enormné. To by som len tým chcel povedať, že akože toto síce teda čiastočne platí, ale ten náraz je enormný a dneska samozrejme, tak áno, jedného dňa možno budú solárne bagre, ale dneska ešte nie sú, no. Nie, oni budú skôr elektrické a my budeme mať konečne poriadne fúzne reaktory. A takto. Ináč ten kobalt je len dočasný problém, pretože my tie katódy budeme používať tie druhé, tie LFP, a tam to je o mnoho menej náročné. A zase človek je taký nešťastný druh, ktorý ako náhle má niečo málo, tak príde na nejakú fintu, ako to získať iným spôsobom. To som chcel povedať, že keď sa tu teraz bavíme o teda emitovaní CO2, čo je reálny problém a spôsobuje to teda globálne oteplovanie, ale v tom, myslím, že to bol druhý argument, ste spomínali aj to, že nám dochádzajú niektoré zdroje a používame stále viacej materiálu a že toto nie je udržateľné, tak my ekonomové radi hovoríme, že to je udržateľné, bo my nie sme kobylky, ktoré budú míňať zdroje hlava, nehlava a potom sa raz zobudia a zistia, že ich nemajú. Ale máme nejaký cenový mechanizmus, ktorý dokáže signalizovať, keď niečo dochádza. A presne ako si povedal, keď niečo začne docházať, rastie toho cena, ľudia hľadajú substitúty, používajú toho menej, používajú to iba na to, kde to naozaj potrebujú. A jednoducho nájdu spôsoby, ako prekonať to, že teraz sa zdá podľa nejakých výpočtov, že potrebujeme 40 násobok nejakého materiálu. Takže takýchto predikcií bolo v minulosti už XY od uhlia, ropy a neviem čo všetko na malo dôjsť, ale nedošlo kvôli tomu, že máme tu našťastie ten cenový mechanizmus a podnikateľov, ktorí dokážu tieto problémy riešiť. Takže tento case by som povedal, že je oveľa silnejší na strane ekonomov, než teda ten problém s CO2. Ďalšia otázka. Jo, OK. No ja by som sa chcel opýtať, teda hovorili ste, ak sa nemýlim, že ten nerast ide v súlade s demokraciou, ako keby, že nie je totalitné režimy a demokracia. Ako chcete zachovať demokraciu a zároveň zakazovať ľuďom veci? Tie politiky sú rôzne, niektoré sú daňové, iné sú teda aj takéto zákazové. Veci zakazujeme aj dnes, máme zakázané drogy, tu je vlastne zakázaná marihuana a akoby nazývame našu krajinu demokratickou, takže... Dobre, ale to sú elementárne veci, keď začnete zakazovať veci, ktoré na ľuďom akože reálne zhoršia každodenný život, bude to horšie. A ľudia si to asi nenechajú, teda pokiaľ to je stále demokracia. Áno, samozrejme, keď si to nenechajú a zvolia si takú formu, ktorá to odmietne, akoby to je niečo, čo ja povedzme propagujem, ale ten neraz je samozrejme veľmi slabý akoby v tých našich demokratických spoločnostiach. Akože najekologickejšia, hoci vlastne nie je ekologická strana, Progresívne Slovensko je za hospodársky rast. Michal Šimečka to opakovane hovoril v tých debatách. A takže
Takže je demokratický a jednoducho ako keby nevnúcuje to, len to propaguje. A teda, keby taká strana bola, no tak by sa dostala do parlamentu, tak by to propagovala a asi by sa logicky nemohla dostať do žiadnej koalície. Ja len pripomeniem, že druhá kapitola aktuálneho programového vyhlásenia našej vlády sa volá Podpora trvalo udržateľného hospodárskeho rastu. A ďalšia otázka? Ja som v tejto debate troška, ja som Tomášov kolega, a ja som troška pociťoval, že to bola hra dvaja na jedného. To je fér. Moderátor, miesto toho, aby kládol aj nejaké zložité otázky aj svojmu kolegovi, čo chápem, je to kolega, ale presne tá otázka, ak máme kontrapozíciu, nerast, rast, tak moderátor by sa mal pohybovať desi v tých otázkach udržateľného rozvoja. A tam sa cez túto nejakým spôsobom, to čo už od 87. od Butlandorovej správy je bežne používaný pojem, má svoju teóriu a tak ďalej. Čiže toto je taká ako troška poznámka k tejto veci. A ja by som sa, a chcel by som sa opýtať jednu vec, že generačne, ja tu po 20 rokov s veľkou pravdepodobnosťou nebudem. Vy všetci, dúfajme, že to tak bude, tu budete. Nemyslíte si, tí stúpenci rastu, dokonca vynechávajú aj udržateľné, že vaše predstavy môžu ohroziť vás, vaše deti, vašich rukov ohroziť celú ľudskú civilizáciu. Uvažujete niekedy aj týmto smerom? Alebo zostáva len tá otázka, že zachraňuje nás rast a nič viac než rast. A kto chce niečo iné, ten chce diktatúru, ten chce totalitu a tak ďalej. Čiže toto je moja otázka, je taká generačná na vás. Či máte niekedy pochybnosť, že či rast je skutočne to, túto civilizáciu, napriek všetkým tým údajom, ktoré už nie sú, jasne sú relativizované, ktoré arbitrárne 2050 a tak ďalej, ale že či vy osobne na základe toho, čo viete z ekonomiky, či si aspoň občas pripustíte, že treba byť aj skeptický. Ďakujem. Ja myslím, že môj Twitterový účet je skeptický ekonom a ja som skeptický každý deň a každou hodinou a v navrhovaní riešení. Robert povedal na začiatku, že ekonomovia ako sledujú ten rast prostredníctvom HDP. Ja som chcel k tomu povedať, že je to kvôli tomu, že nič lepšie nemáme a HDP je nástroj predovšetkým štátov. Ekonom môže sledovať rast bohatstva v rastúcej spotrebe, môže sledovať rast bohatstva v predĺžovaní doby života, v kumulácii nejakého fyzického kapitálu, môže ho sledovať prostredníctvom rastúcej priemernej mzdy alebo podielu v zamestnanosti. A priznám sa, že za môj krátky život sa môj životný štandard tak zlepšil a to ja sa 20 rokov živím mudrovaním. Ja som vlastne veľmi ruku k dielu nepriložil a nemám ako dôvod pochybovať o tom raste ako takom. A ja tým nechcem povedať, že udržateľný rast, ktorý je na úrovni 1%, a ja by som teraz presadzoval rast, ktorý má byť na úrovni 3%, žiadne takéto mierky nemám. Ja si naopak myslím, že spoločnosť, v ktorej je zabezpečený rešpekt vlastníckym právam, rešpekt k jednotlivcovi a k jeho slobode, automaticky generuje inštitúcie a pravidlá, ktoré bránia nezmyselnému drancovaniu. Slovenské lesy.
Slovenské lesy sú spravované štátom vo veľkej miere. To je práve ten problém. Pre mňa je to štátne vlastníctvo. Na jednu stranu štát intenzívnym spôsobom reguluje správanie súkromných subjektov, ale na druhú stranu každý majetok, ktorý má, tak je s ním často problém. Takže ja nemám dôvod pochybovať o raste, pretože ten rast práve vidím ako nástroj na zlepšenie budúcnosti mojich detí. Ja v zásade súhlasím, možno že iba dodám, že ľudia zvyknú podceňovať, aký dôležitý je rast a aké dôležité môže byť každé 1%, každý jeden percentuálny bod. Hejže, existuje taký prepočet ekonóma Kavena, ktorý sa pozrel na to, ako by vyzerali dve ekonomiky, Mexiko a Spojené štáty americké, keby za posledné storočie rástli Spojené štáty americké o 1 percentuálny bod pomalšie, než rástli v skutočnosti, tak by dnes mali slabšiu ekonomiku a horšiu životnú úroveň, ako má dnes Mexiko. A práve preto, že tam je ten exponenciálny rast a takto dôležité je aj 1 percentuálny bod, ja si tiež myslím, že pre moje deti bude dôležité to, že či budeme mať rast do 0,5% alebo 2%, pretože to môže spôsobiť diametrálne rozdielný život. A ja chápem, že je možné, že v budúcnosti budú s tým spojené nejaké problémy v životnom prostredí, ale tie sa dajú lepšie riešiť, keď jednoducho máte násobne bohatšiu spoločnosť, než keď ste chudobní. Ďalšia otázka? Ďakujem. Šimo Žďarský meno moje, tak ja na úvod len pár faktov. Čo sa týka rastu HDP a zlepšovania životnej úrovne, tak dnes to už neplatí, ako to píše Wilkinson Pickett v knihe Spirit Level, kde vlastne v západnej Európe nevychádza tá korelácia rastu HDP a zvyšovanie životnej úrovne. A naopak tam platí to, že čím je väčšia rovnosť v tých štátoch, tak tým je väčšia životná úroveň. To je dané na tých štúdiách tej knihe. Ďalej k tomu znižovaniu emisí v západných krajinách, tak je to veľmi málo, je to 0,4%. My sme potrebovali 12-16% každoročne, aby sa nejakým spôsobom naplňali tie klimatické ciele. Čo sa týka nerastu a rastu a tak ďalej, tak napríklad na tom neraste ja nie som nejakým spôsobom ideologicky zameraný. Nejde len o to, aby táto planéta tu ostala aj pre moje deti, pre moje vnúčatá, alebo ja neviem, čo tu bude po nás. A to tempo, akým sa tá planéta ničí, akým proste tie druhy vymierajú a tak ďalej, ma proste trápia. Mám pocit, že je to nejaký irreverzibilný proces. Tak sa pýtam, že aký recept má na to klasická ekonomia, že či vlastne za to, že my sa tú chvíľku budeme mať trochu lepšie, ako by sme sa mohli mať, či si irreverzibilne nezničíme planétu a potom najväčšia hviezda dnes svetová, Elon Musk, povie, že on dožije na Marse, že dávame tú energiu do toho, aby sme tam nejakú planétu proste z tam kamene, šutre a nič, tam budeme žiť a tu na tej planete, kde máme všetko, tu si akože zničíme, tak to mi ako keby príliš nedáva zmysel. Čiže aký má klasická ekonomia model, na základ ktorého sa nezvýši tá naša teplota o viac ako prostredne? Na začiatok poviem, že Pikettyho fakty nie sú vždy fakty, ale je to jeho spôsob na výber čísel, ktoré existujú. To nie je ako všeobecne uznávaný pohľad na svet a interpretácia. Koniec koncov Slovensko má jednu z najvyšších mier príjmových rovností na svete a s tou životnou úrovňou sa nemôžeme porovnávať s krajinami, ktoré majú vyššiu mieru nerovnosti. Čo sa týka znižovania emisí, ja považujem 4% za obrovský úspech, vzhľadom na to, ako ťažko k tomu dochádza. A Parížska dohoda je len politická dohoda. Navyše, ona vlastne smeruje k 2 stupňom a 1,5 stupňa je ako keby, ak sa zadarí, tak nech je to 1,5 stupňa, ale je to politická dohoda, ktorá nereflektuje vývoj emisí, vývoj príjmaných politík a podľa mňa
dôjde v priebehu nasledujúcich 5 rokov je prepísaniu a bude tam 2,4 alebo 2,3, pretože nemá zmysel udržiavať dohodu, ktorá sa nedá dodržať. To znamená, i napriek tomu, že Čína inštaluje najviac solárnych panelov na svete, najviac rozširuje zelenú výrobu, tak zároveň rozširovaním uhoľnej výroby nie je schopná znižovať emisie a nie je schopná toho ani India a ten cieľ 2050 je proste nedosiahnutelný na celosvetovej úrovni. To by fakt musel vzniknúť ten fúzny reaktor, aby sme zrazu nejakým zázrakom dokázali skokovo znižiť emisie. To je vec toho cieľa. A tretia vec, ako ekonomia je spoločenská veda, ktorej poslaním nie je riešiť otázku oteplovania a vymierania živočíšnych druhov. Ekonomia je veda, ktorá vie povedať, že ktoré politiky budú viesť k nejakému stanovenému výsledku alebo nebudú viesť k stanovenému výsledku. A ekonomia preto napríklad hovorí, že uhlíková daň, plošná celosvetová uhlíková daň by bol ako najsúper efektívnejší nástroj. Akurát politika je zase proti tomu, pretože nie je ochotná zaviesť rovnakú uhlíkovú daň na celom svete. A je to celkom prirodzený dôvod, pretože, ako som sa tu snažil naznačiť, tie rozvojové krajiny vidia to, že môžeme cestovať naprieč celým svetom a oni chcú cestovať tiež a zažívať ten svet a necítia potrebu sa obmedzovať. A ekonomia je tu potom na to, aby nám povedala, že namiesto našich masívnych investícií do elektromobilov, ktoré majú minimálny dopad na budúce zvyšovanie teploty, my by sme mali skôr špekulovať na to, ako investovať zdroje v rozvojových krajinách, aby si oni nemuseli prejsť uholným a plynovým obdobím, tak ako sme si ním prešli my. Že ekonomia nám môže povedať, že tie naše investície tu v Európskej únii sú majú strašne nízku pridanú hodnotu z pohľadu dosahovania cieľa, ktorým je čo najnižšie oteplenie Zeme. Ja by som možno iba dodal, že okrem toho, čo si všetko ty povedal, tak ekonomia to je na to, že nám dokáže povedať alebo porovnať rôzne spôsoby riešenia problému. Hej, že ja s tebou súhlasím, že tiež nechcem žiť na planete, kde budú vymierať živočichy a kde sa bude zhoršovať životné prostredie a ako si to vykreslil, že to bude v zásade nehostinný priestor pre život. Ale keď sa pozrieme na tú druhú alternatívu a jej náklady, tak tie môžu byť taktiež veľmi zlé a môžu spôsobiť veci, ktoré sú nepekné. A existujú ekonomické štúdie ekonomov, ktorí sa pozreli na to, čo by prinieslo napríklad degrowth. Že keby sme zastavili rast a otočili ho a začali sme klesať, tak by to do roku 2100 prinieslo desiatky miliónov mŕtvych ľudí v rozvojovom svete a ľudí, ktorí žijú v extrémnej chudobe, ich počet by sa znova navýšil o niekoľko miliárd. Inými slovami, že aj tá druhá alternatíva voči tomu, čo máme dnes, môže priniesť nejaké negatíva a tie negatíva môžu byť veľmi, veľmi nepekné. A my ako ekonomia si nemôžeme predtým zatvárať oči a tvrdiť, že teraz, keď máme niečo, čo prináša nejaké negatívne externality, tak rýchlo to zrušíme, celý systém a zavedeme niečo úplne iné, čo môže spôsobiť ešte oveľa násobne väčšiu tragédiu. Tak možno len zareagujem, že teda predpokladám, že tá štúdia súčasťou toho modelu nerastu nebola tá redistribúcia výrazná, ktorú neraz presadzuje. To neviem, že či... No asi tak predpokladám, že nebola, že to bolo iba nerast, akoby iba pokles rastu HDP a nie pokles rastu... To neviem potvrdiť, ale akoby... My máme nejaké skúsenosti s redistribučnou politikou, ktoré som tu napríklad popisoval, čo sa týkalo Afriky a druhej polovici 20. storočia. Že tá predstava toho, že my dokážeme nejak presúvať bohatstvo medzi krajinami a naprieč celým svetom, nie je taká jednoduchá. Hej? Že keď zabijete ten ekonomický rast tam v tom rozvojovom svete, tak sa to nedá automaticky, že nerozkrajate maskovú firmu a nepomôžete tým ľuďom, ktorí tam budú hľadovať. Že to nefunguje tak jednoducho. Rozkrajaná masková firma má tisícnásobne menšiu hodnotu ako celá pohromade. Je tu taká špekulácia a opačné tvrdenie by asi tiež bolo špekuláciou, že máte tam nejakých diktátorov, ktorí proste tie peniaze použijú, kto tých diktátorov vlastne podporuje, kto im dodáva zbranie. Keby tam bol akože nejaký demokraticky zvolený politik, ako by vlastne fungoval, akože, takže asi takým smerom by išla protiargumentácia. Tak ešte otázky? Mne sa zdalo, že sa tam ešte hlásili nejakí ľudia. Už ste mi to zobrali spier, ale na začnem otázku, zase nejakým faktom, že bez toho
bez toho lietadla, bez toho nagovačiť ľudí, spotrebujú toľko emisí ako zhruba 60 tisíc Britov, čiže 60 tisíc Slovákov. A cítil som, že je uhlíková daň globálne zavedená tým riešením, zhodnete sa aspoň na tom, že ten rast sa zmení na udržateľný rast a ten nerast bude vlastne v podstate rast, ale očistený od toho uhlíkovú stopu. Európska únia sa snaží o zavedenie uhlíkovej dane, volá sa to CBAM na dovoze. A momentálne prebieha pilotná verzia, keď sa iba počítajú emisie, ešte sa neplatí. Ale Čína už pripravuje podanie na WTO, lebo tvrdí, že je to porušenie pravidiel. India sa nevie rozhodnúť, či to bude dodržiavať alebo nie. Chcem tým naznačiť, že zavedenie uhlíkovej dane globálne je obrovský politický problém. Aj z toho dôvodu, že tá uhlíková daň má úplne iný dopad na ľudí s nadštandardne vysokými príjmami, ako je Európa, a úplne iný dopad na rozvojový svet. A teraz je otázka, že či by tá sadzba mala byť rovnaká. Ako z pohľadu nejakej jednoduchej ekonomie určite áno, aby sa neprenášala tá výroba z jedného kontinentu na druhý podľa sadzby, ale z pohľadu sociálnych dopadov aj ekonomických dopadov na danú krajinu by to malo úplne rozdielne výsledky, keď to ale tak poviem. Keď sa na to pozeráme ekonomicky. V rámci jednej krajiny, ak má existovať uhlíková daň, tak samozrejme ekonom povie, že každá jednotka tony CO2 by mala byť zdanená rovnako a bez ohľadu na to, či vznikne svietením, cestovaním, umývaním prádla, čohokoľvek. Keď sa zaťažia produkty ako napríklad cement, tak by mali byť celosvetovo rovnako zaťažené. A to by bolo práve inhibítorom práve tých zmien, po ktorých voláme, že zrobme energiu ekologickejšie, stávajme ekologickejšie a bez ohľadu na to, že či je to, lebo ten čínsky cement má polovičnú cenu, ale stále tá daň by mala byť rovnaká. Takto. Zrovna cement není taký veľký problém, pretože on sa veľmi neexportuje. A myslím, že Európa dokonca aj vyváža nejaký cement. Ale povedzme, že oceľ. To je asi taká diskusia ako daň z tabaku. Vo Francúzsku stojí krabička 12 eur a daň z tabaku je tam 10 dohromady. Keby bola 10 u nás, tak to má významne iný dopad na slovenského fajčiara, ako má tam vo Francúzsku. A teraz ako mala by byť čínska oceľ zaťažená sadzbou, ktorá motivuje čínskych producentov znižovať emisie, alebo by mala byť zaťažená sadzbou, ktorá v Európe motivuje znižovať producentov ocele emisie. Tam smeruje tá moja otázka, že ako určiť tú jednotnú sadzbu. Nordhaus sa o to snaží, dostal za to Nobelovú cenu, teraz vydal nový DICE model, v ktorom to znova prepočítaval a vychádza mu to niekde okolo 80 až 100 dolárov na jednu tonu, a čo zhodou okolností korešponduje s cenou povolenky momentálne v Európe. Ale akým spôsobom by toto dopadlo na tie ázijské krajiny, tak on to počíta na úrovni celého sveta. Mne príde, že tie krajiny by si to dosť odniesli, takto vysokú daň. Ak teda, či sa zhodneme, tak nieraz by samozrejme usilovalo čo najmenší obmedzenie importu a exportu, nejaké zmysluplné. A zároveň ale uhlíkovú daň, akoby vlastne ja to tu aj mám, tak konečne môžem si robiť reklamu. A je to kritika rozvoja, viac sa to týka akoby problematiky rozvoja, rozvojej pomoci, to je trošku aj historické, ale je tam aj na konci je prax a tá sa týka aj akoby postrozvoja a toho súčasťuje nerast. A je tam tabuľka tých politík a jednoducho tam je samozrejme aj uhlíková daň ako súčasť, ale snahy o ten nerast, hej, akoby zastaviť ten rast spotreby výroby spotreby materiálov a energie. Čiže tam sa asi nezhodneme, ale tak inak je to proste nejaká politika, ktorá môže byť zmysluplná. Posledná otázka. Ďakujem. A sa tak počúvam na celú diskusiu, tak som si uvedomil, že sa bavíme celý čas iba o environmentalistike, alebo o v podstate v rozvojových krajinách a nákladoch na život v nich. A ja by som sa rád opýtal otázku nie na tú makroekonomiku, ale na tú mikroekonomiku.
Neviem, či niekto z vás niekedy podnikal, tak ma zaujíma skôr pohľad na nejaký time management, alebo na hajrovanie ľudských zdrojov, alebo na realizovanie kapitálu, čo sa týka mikromanagementu podniku. Ďakujem. A ako to súvisí s tým nerastom? Hajrovanie? No, v podstate firmy, ktoré začínajú podnikať na existujúcom trhu alebo na novovznikajúcom trhu, tak musia si voliť stratégiu pre realizovanie finančných zdrojov, pre hajrovanie ľudských zdrojov a pre time management, tak z toho hľadiska by som chcel počítať. No, priznám sa, že úplne nerozumiem tejto otázke, ale napadá ma to, že kebyže založím firmu, ktorá si je vedomá toho, že chce časom znižovať produkciu, tak táto firma bude hajrovať ľudí, najímať si ľudí s vedomím, že ja vám budem znižovať mzdy? Akoby, čo sa týka firiem, tak v podstate tým cieľom je zmeniť to základné fungovanie firiem, a teda, aby tým hlavným cieľom jednoducho nebol zisk, ale niečo iné, a na základe toho vy akoby niečo vyrábate. Môže to byť software, môže to byť oceľ, môže to byť čokoľvek. Spoločne sa tam teda rozhoduje, ale je tam normálny management, ale jednoducho tým hlavným cieľom nie je zisk, akoby je to niečo, čo sa volá možno ekosociálny podnik, a to je proste podnik, ktorý má nejaké charakteristiky, a podľa toho, ako keby tie podniky vznikajú, a tým postupným smerom je, že vlastne takéto podniky daňovo zvýhodňujete oproti iným podnikom, a tým vlastne premieňate tú ekonomiku už na tej teda mikroekonomickej úrovni, a nie iba, že máte firmy, ktoré usilujú o zisk, a tie nejakým spôsobom týrate štátom. Dobre, ja by som týmto chcel ukončiť túto podľa mňa veľmi náročnú a celkom technickú debatu. Ja som za ňu veľmi rád, pretože v slovenských médiách je vlastne málo ľudí, ktorí by kvalifikovane rozprávali o degrowthe, a tu by som chcel poďakovať.